som vám hovoril a chcel som vám ukázať aspoň trošku vzťah Boha k tebe na vzťahu mňa a mojej Sofinky. A teraz si predstav, že tá moja Sofinka, ktorá si tak pretiera očka a ju tak hladkám a hovorí mi, ty si môj miláčik, moja láska. A tak sa túlime k sebe a dáva mi tie slova uistenia, bezpečia a nehy. Tak ona potom už sa tak zobudí a povie, tatínko, poďme papať. A tak ja ju zoberiem do kuchyne a poviem, Sofinka, a čo by si chcela papať? A ona povie, prosím si chlebík. A ja teraz dám tak ruku dozadu za seba a vyťahnem škorpióna a ten ju poštípe a ona zomrie. Kravinák noha, nie? Rozumiete? Alebo povie, tatínko, ona povie takže chlebík so šunčičkou. Tak povie, prosím si chlebík so šunčičkou a ja siahnem dozadu do chladničky a vyberem jedovatého hada a ten ju poštípe a ona zomrie. Kravinák noha, nie? A Pán Ježiš povedal, a ako vás mohla napadnúť taká kravina, taká blbosť jak noha, že vy, hoci ste zlí, viete dávať dobré veci svojim deťom, že by ten, ktorý je dokonalá láska, dokonale dobrý, ti dal niečo zlé, keď ho prosíš o dobré. Rozumiete? Ako ťa mohla napadnúť taká kravina, ako si mohol uveriť také lži od zlého, že Boh by ti dal niečo zlé, že by ti dal niečo, čo ti ublíži, čo ťa poštípe, niečo, z čoho zomrieš. Rozumiete? Chceli sme vás vybrať z krabice rozmýšľania, ukázať vám, že Božie slovo je tu na to, aby búralo všetky tie hradby, ktoré sú v vašej mysle. To, čo tam zlý nastával a možno budoval mnohé roky, aby ti zošklivil Boha, aby ti ho urobil nepriťažlivým, aby ti povedal, nemáš na to, nedokážeš to a vždycky, keď si myslíš, že to máš, tak aj tak sa ťa Boh nedotkne, aj tak nebudeš nikdy dokonale čistý a aj tak to nezvládaš. Rozumiete? My sme vám prišli povedať celým týmto Campfestom, že Boh je úplne iný a snažili sme sa to urobiť tak najlepšie, ako sme vedeli. A túžime, aby ste si toto dobrali domov. Chcete vidieť veci, ktoré ste nikdy v živote nevideli? Tak začnite robiť veci, ktoré ste nikdy v živote nerobili. Ešte raz vám to poviem. Chcete vidieť veci, ktoré ste nikdy v živote nevideli? Tak začnite robiť veci, ktoré ste nikdy predtým nerobili. A ja vás pozývam, aby ste rozviazali svoje srdcia, aby ste boli vášniví k Bohu, aby ste vyšli von z krabice, aby ste začali uctievať Boha tým, že budete kresliť, že budete skákať a tancovať, že budete mávať zástavami, že budete žiť svoj život s Bohom, že padnete do jeho náručia a tam nájdete svoju identitu a že si nebudete sa snažiť zaslúžiť jeho lásku, ale z toho, aký ste milovaní a prijatí, vytriskne ten život, ktorý bude všade okolo vás prinášať život. Kde len pôjdete, že budete tou vôňou, tou Kristovou vôňou, aby ste na každom mieste priniesli jeho známosť. A toto vám žehnáme a potom to túžime a toto chceme, aby ste si odtiaľ to odnesli. Amen.